Prečo som tu sama? Takže ahojte ľudia, toto je moje prvé video, ako také väčšie. No, že proste to nie je short a áno, toto je môj hlas, taký divný, taký škaredý, áno. Je. No a dneska si zahráme MM2, ale musím sa pripojiť na iné, lebo je to trošku také, že som tu sama, no. A to sa asi nedá tak hrať, no. A nepýtajte sa ma, prečo hrám takéto MM2. Keď tak vám to môžem vysvetliť do komentárov a prosím, nesúďte ma, že prečo hrajem takéto a nehrajem to normálne. Ja vám to, keď budete chcieť, ja vám to vysvetlím, len prosím ma, nezajdite z toho, že tu hram, že nehrám v normálnom MM2, takže takže si ideme zahrať, no. Ale dajte mi chvíľku. No. Teraz som sa joinila na svoju kamošku. Ona sa odpovedala super. No. A tu už ideme asi hrať rovno. Viem, znieť najlepšie, ale teraz mám trošku taký nachladený hlas, ale však už vám sľubujem video asi 100 rokov. 2000 years. Nie, možno už aj 2 mesiace. Proste veľmi dlho. No, takže to bolo rýchle. Takže no, proste už to muselo ísť. A keď chcete, napíšte mi do komentárov, že či chcete ešte nejaké iné video, ako myslím, že v inej hre, že napríklad nejaké pomáhacie OBS, tu takoho môžem zavolať, alebo keď chcete, vymyslíte mi dačo a no, a proste chcem vedieť a teraz mám takú chill, no neviem, ako náladu, ja to neviem ani nazvať, mám taký hlasek, keby som asi išla umrieť, ale to nevadí, to tak zvládneme. Ja to zvládnem. Hej, stop. Nie, ja tam nejdem. Ja sa ho bojím. Upsi. To je jas. Prečo som to si robíš? Ja som sa zľakla. No dobre. To zvládnem. Kde? Ha! OK. Sigma. Dobre. To ja vždycky robím, keď vyhrám. Proste, ja keď hrám MM2, proste, MM2, to je jedno, ja to uvedú, môžem to volať Murder Mystery, ale to mám stále MM2, takže, no proste ja keď hrám, rozumiete? Sarà papetiamo e le fuggiome. All the pretty girls walk like this. Dobre. Tento walk je taký, že not Sigma. No Sigma. No Rís. Dobre. Ale akože bola by som rada, keby mi to dalo, že Murdera. Ty ma neser. Ja sa ho bojím. No Murder? No neviem teraz.
Sa bojím. Fakt to... On je murder. Aha. I teraz neviem, kto to bol. Tento. Nie. On to bol? Nie, on nie. Čo je on? Nie, on má červené. Ja neviem, kto to bol. No. To je taká kila. Ale to je možno aj chlapec, ja neviem. Ty, stoj. No a body. A body. Brať, nerozumiem. Môžeš mi to vysvetliť? Keď ty na mňa budeš hovoriť po ahmarsky, tak ja na teba budem hovoriť po slovensky. Tak ho už zastrel, ne? Tak ty ho zastrel. No tak nič asi. On má černé šleje. Tam ešte žije, hej. Luffy. Kto by si dal meno Luffy? Asi on. Také, že... Už sa hýbe. On vyhral. Vajíčko. Ešte kde? Tam je. Chicken. Tak to pustia. To on. Okay. Oh. Dobre, nevadí. I did, and you're about to find out. Dobre, to dáme preč radšej. To sme vidieť nechceli. Fakt nechceli. Lava. Chicken. OK. Jack, poď tu. Jack, prosím. No, ďakujem. Ty. Nezavádzaj. Vlastne on má na sebe toto. Ja sa tu smejem. A on mal na sebe, jak sa to volá, vampire. Halloweenské veci. A jak sa to volá? A teraz je Easter. Jak sa to volá po slovensky? Ja iba po česky. Ja neznám. Neviem, jak to bolo. Ja si vždycky beriem bombu do ruky, aj keď vôbec neviem bomb, akože vôbec. Keď tak mi dajte aspoň toto, jak sa to volá.
tutorial, lebo ja si tu len tak s ňou chodím, lebo to je zabava. On tu je speed glitcher, super, milujem speed glitchov. Row. A musím vám dať povedať. Môj friend, moja kamarátka je speed glitcher a vždycky, keď ona je múda, ja už viem, že som mŕtva za 3 sekundy. Takže tak. Som vždycky smutná. Ja sa bojím, ja neviem, prečo to za mnou ide. Má on toto? Hej, ja som to vedela. Ja som Sigma. Aha, on ide po ňom. Po ňom. To je toto. Lalalala. Chicken. Dobre. Nesúčim. Kde to majú? Lalalala. Chicken. Co robíš? Čo, ty si chceš sadnúť? Počkaj, nie je toto. Tak. No tým, okej, no. Ja nemôžem týmovať, lebo ja ťa zradím. Čo? No proste, keď chceš so mnou týmovať, tak nechci. Tak proste na to nepomysli, lebo ja tak viem zrať. Nie, ja proste nemôžem, lebo ja keď som muže, musím zabiť každého. Prečo by som nezabíjala niekoho, koho mám rada? Však to je najlepšie, keď zabiješ akože myslím toho frienda. Proste, keď si šerif a hraješ s tvojim friendom, ten takedy ho vyhrala som. OK. Ak tak mi napíšte na komentár. Keď tak mi napíšte do toho komentára, že či mám tu koho si zavolať, aby to tu nebolo len také, aké to tu je. A ešte si dám jednu hru a asi video skončí. Ma napadlo, že môžeme natočiť to video, že when I die, I change. Že keď zomriem, tak zmením proste hru. Už neviem, od koho mám inšpiráciu. Asi neviem. Teraz neviem. Ale viem, že to takto natočil a proste keď zomriem tu, tak si budem zahrať nejaké oby a keď tam zomriem, tak si changem na čo. Napríklad Tower of Hell a to neviem vôbec hrať, že neznášam to hrať. Proste ja raz spadnem, už rage. Ale to keď, ja normálne keď natáčam, tak proste nejde, proste nejak sa menej. Prečo vyzerá tak, jak ja? Nevadí, ja som aj tak tá originálna. A tak ja už po tejto hre idem hand. Ako, rozumiete, vypínam. Ty čo ma strieľa? On je zase murder. Spam jumper je ja takedy, ona. Lava, chicken, sneeze, lava, chicken. Ty mi neber. Col. Wow. On mi pekne píše. A správne. Brá. Opa. Si robíš srandu. Opa. Yes. Už ho zabij. OK. Čo? Jak? Neviem, z jakého pohľadu to vidí on, ale ja to vidím z takého pohľadu, že by som ho chcela zastrať. Jak? Authority. Išiel tam dole. Ja to nejdem. Je o tom. On je... Ghostbusters! OK.
Takže papa ľudia a uvidíme sa v ďalšom videu. Pa, pa!